Máte tu mobilné telefóny? Jo. Dobre, kto má mobilný telefón? Výborné. Kto v tom telefóne má aplikáciu, ktorá sa volá Instagram? Niektorí na mňa pozerajú jak... No nič, vysvetlím vám. To je taká aplikácia, že odfotíš, dáš tam fotku a ona tam hneď predstav si je. A môžeš tam aj označiť tých ľudí, ktorí sú tam s tebou. Chceš označiť? Výborné. Urobíme si takú hromadnú fotku, dobre? A bude to vyzerať asi nasledovne, že keď poviem teraz, všetci zdvihnite ruky, akože sa hovacky bavíme, hej? Výborne, ty si to pochopila, vidíme. Dievčatá, kam idete vy tri? Šurať, dobre. No, nebudete na fotke. Jak vás mám označiť potom? A každý, kto tam bude, tak toho akože tágnem, hej, označím. No aby som vedel, ako sa voláte, tak za tým pultíkom, jak predávajú tie naše tričká, viem, že my máme inteligentné publikum, tak tam sedí taká staršia pani, tá vie písať, to je jedna od nás, a tá si vás všetkých napíše, dobre? Budete jej diktovať mená, ona mi to potom dá a ja to zajtra tágnem. Dobre? Tak. Vidím, že sa tešíte z tejto udalosti. Tak sa pripravte, urobíme si fotku. Ivko, máš tam všetkých? Tuším, že nie. Vy nemusíte dvíhať ruky, hej? Vy na tej fotke nebudete. Tak dvíhaj. Vy môžete dvíhať tiež ruky. Takže, 3, 4! Ty nemáš oholené podpazuši. Ja viem, že to ide do vody. Radšej tak nedvíhaj až tak. Ale počkaj, ja ťa zakriem, aby ťa nebolo až tak vidno. Ešte jednu. Čo sa nepodarilo? Ježiš. Prosím vás, ešte raz. Ježiš, a vy ste hore. Aj hore sú ľudia, aha. Ukážte sa. Ty, Fado. Toto je fakt vypredané, ja som myslel, že si veľa podal. Dobre, bacha, ideme na to. Pozvame selfiečko. 3, 4! Táto vyšla, cítim to v kostiach, aby ste nedvíhali ruky. Ale cítim to v kostiach, že to vyšlo. Dobre, ideme ďalej hrať, zabavili sme sa.